Chcete žiť svoj americký sen? Prerábate jadro? Obráťte sa na stavebnú firmu Format PM SRO, ktorá spolu s kvalitou a kvalifikovanými zamestnancami ponúka i svoje dlhoročné skúsenosti. Spoločnosť vznikla v roku 2006 z pôvodnej firmy Pavol Moravec Format, pôsobiacej na trhu od roku 1996. Našou doménou sú najmä stavby bytoviek, priemyselných objektov, zatepľovanie a rekonštrukčné práce. Pod našou strechou nájdete široké spektrum profesií a remesiel, ktoré sú neoddeliteľnou súčasťou stavebníctva. 308 zamestnancov je zárukou spoľahlivosti a odbornej práce pri realizovaní vašich snov o bývaní. Máme k dispozícii všetky pracovné stroje potrebné pre stavebnú a montážnu činnosť. Do našej kompetencie spadajú tesárske, kamenárske, búracie a demolačné práce. Montujeme podlahoviny, dlažby aj obklady. Vyrábame oplotenia, maľujeme, natierame. Upravujeme spevnené plochy a terény, rekonštruujeme a modernizujeme objekty a tzv. Socíkovské budovy. Požičiavame a montujeme lešenie, predávame stavebný materiál, štrk a zámkovú dlažbu. Spolupracujeme s viacerými firmami a udržujeme dobré partnerské vzťahy, ktoré ocení hlavne náš klient. Za našu spoločnosť hovoria činy, nie slová. Z našej práce možno spomenúť rekonštrukciu amfiteátra Bardejov, stavbu polyfunkčných domov v Stropkove či realizáciu stavby fakultnej nemocnice v Košiciach. Spoločnosť Format PM vám pomôže pri splnení vašich želaní o krajšom domove. Všade dobre, s firmou Format PM doma najlepšie.